Prvý krok máte zvládnutý už určite všetci, ktorí toto počúvate, práve preto, že už to počúvate a že už ste tu. Priznaj si to. Priznaj si, že máš nízke sebavedomie. Priznaj si, že sa ťa dotklo, že niekto niečo povedal. Priznaj si, že závidíš, že žiarliš. Priznaj si všetky tieto nízke emócie, že ich máš a potom sa až môžeš pohnúť ďalej. Pretože ak mi bude niekto hovoriť, že to už je dávno za mnou, my sme sa pohádali so sestrou už 100 rokov, mňa to už netrápi. A keď vidím, ako tej žene sa krivia kutiky úst a slzy sa jej tlačia do očí, tak je jasné, že ju to trápi. A že za tým určite nie je a že sa to len hlava snaží nahovoriť, že je to už v pohode. Pokiaľ si to ona sama neprizná, je zbytočné presviečať ju alebo niekoho iného, že to má inak. K tomu si vždy musíte dôjsť sami. Sami si musíte priznať, že áno, cítim sa takto. Úprimne. Povedať si aj to, čo by ste sa hanbili povedať niekomu inému. A na rovinu sa na to pozrieť. Takto sa cítim. Bez ohľadu na to, či sa vám to zdá ako blbosť, ako veľmi povrchné, ako bezvýznamné, takto sa teraz cítim a hotovo.